Dobrý deň. Som Niko z Bettermille a dnes vám vysvetlím, ako vytvoriť časové rámce v aplikácii Bettermille. Časové rámce sú možnosťou, ako sa uistiť, že prídete v určitom čase pre konkrétnu zásielku. Sú zobrazené tu. Kedykoľvek na stránke upravíte adresu, vždy máte možnosť zmeniť alebo pridať aj časový rámec. Kliknite na ikonu plus a potiahnite tlačidlá na správny čas. Ak zaškrtnete možnosť aplikovať len na dnešný deň, časový rámec pre túto adresu sa uloží len na tento konkrétny deň a nasledujúci deň sa vymaže. Môžete kliknúť na tlačidlo odstrániť alebo uložiť podľa toho, či potrebujete časový rámec odstrániť alebo uložiť. Niektoré časové rámce sú predefinované a nie je možné ich odstrániť. Časový rámec úlohy môžete zmeniť, zobrazí sa však upozornenie, ak sa váš zmenený časový rámec líši od predefinovaného časového rámca úlohy. A nezabudnite si časové rámce z času na čas skontrolovať. Ak uvidíte časový rámec, ktorý nevyhovuje vašim potrebám. Napríklad vždy dodávate oveľa skôr alebo neskôr, ako je daný čas, neváhajte a časový rámec odstráňte. V opačnom prípade to ovplyvní vašu postupnosť. Ak narazíte na problém, neváhajte nám napísať správu a my vám čo najskôr pomôžeme. Máte nejaké otázky? Pozrite si naše ďalšie videá alebo nás kontaktujte. Bettermille. Empowering Last Mile Delivery.